Takže čaute ľudia, vítam vás pri novom videu. Dneska tu není Adam, takže iba Tom. A ako som sľúbil, tak aj dodržím. Kúpil som nejaké nejaké roly na klasy. Dajte like, odber a ja to idem zrolovať. Potom pôjdeme hantiť level 20. Takže dáme si shop. Go to race menu. Let's go, 10 rolov, tak. Nič. Som zvedavý, čo nám padne, som zvedavý. Aké je šanta na golema? 1,25. Poď, demon. Nie, ord nie. Let's go. Pokiaľ by padlo niečo dobré, tak už nebudem rolovať. Ale teraz budem rolovať, dokým nepadne niečo aspoň dobré. Elf, nič moc. Undead. Je undead dobrá? Nie. 9%. Elf. Asi nič. Ďalší roll. Elf. Zase nič. Demon! Je to tam! Máme démona! Uhú! Je to tam! Pay to win sa oplatí byť. Je to tam. Je to tam ľudia. Tak teraz si dáme nejaké, poplníme questy. Poplníme questy a presne teraz bude strich. Keď splním questy, tak sa vám
Ľudia, konec strihu, máme level 20. Poviem vám, čo som také upgradeol, čo som nové našiel. Mám jednak novú zbraň, je to katana. Dáva 22,37 damage plus mojou klasou dáva viac. Potom vykraftil som si ešte predtým armor, čo som hral na pozadí. Lápis lazuli helma, nič moc teda. Je dosť drahá. Nové aračka, čo som našiel, tak sú index. Je to Ior, Diamond a to je všetko. Takže teraz, ako máme level 20, môžeme ísť Takže tu vidíte postup. Začali sme pri prvom videu na levelu 10, teraz sme na levelu 20 s Demon klasou, armorom a miliardu questami. Určite za kamerou budem hrať. Ešte raz dajte odber a zvonček, vidíme sa u ďalšieho videa. Takže zatiaľ, čaute.